Leo, chcel by si sa so mnou zahrať na robotov. Samozrejme, Lea. Zavolám aj kamarátov, aby sa hrali s nami. Poďme hrať. Ja budem robot. Pozorne počúvajte pravidlá. Poklopanie alebo dotyk na hlave znamená ísť, poklepanie na pravé rameno znamená ísť doprava, poklepanie na ľavé rameno znamená ísť doľava. Poklopanie na chrbát znamená, že treba zastaviť. Poďme si postaviť na hraciu plochu aj nejaké prekážky. Aj ja budem robot. Takže vy chlapci ste programátori. Dúfam, že si pamätáte line pokyny. Pamätáme. Teraz zatvorte oči a my vás prevedieme pomocou našich príkazov cez prekážky. To bola zábava. Teraz chcem byť robotom ja. Teraz nám zasa vydajte nové príkazy. Túto hru by som mohla hrať celý deň.